všetko pripravil a celú scénu. Krásne všetko tu pripravené. Rekvizitky, všetky veci. Hudbička naša hranie. Ahoj! Ahoj! Už idem! Kde si? Sú tu všetci aj ľudia už. Celé Košice sú. Ja som totiž hrdina. Ja som už aj život zachránil. To áno, muche! No? Vytiahol z marinovky. Viete, aká mi bola vďačná? Som Batman. Ty sa voláš ako? Sofia. A ty si? Dávidko a Sofia, ale mne sa zdá, detičky, že ste nastrašidla príliš krásny, čo? Ela, ja nie som Batman, toto strašidlo. Ela, pomoc. To som ja. Ela, pomoc, zažraň ma. Sofíka, a toto je Dávidko, aha. A na rozdiel od teba sa nikoho a ničoho neboja. Dnes tu je predstavenie Ela Hop. A keďže takým symbolom Eli a Hopa je slimák, pán Maximilian, tak sme sa rozhodli, že deti si budú robiť takú výtvarnú dielňu, kde budú si vyrábať takým zvláštnym spôsobom slimákov, kde si budú lepiť, vystrihovať, kresliť, maľovať, tak spojíme viac činností. A pre staršie deti máme pripravenú takú divadelnú dielňu, kde keď budú naozaj také deti, ktoré budú mať záujem, tak môžeme si povedať také základy asi, ako si môžeme pripraviť scenár pre divadlo alebo pre telku. A potom sa budeme rozprávať o tom, akým spôsobom by sa dalo zahrať divadlo na v parku. Takže uvidíme, aké deti prídu a podľa toho budeme robiť. No a potom ešte k tomu všetkému sme pridali...